Milí žiaci, dnes sa budeme venovať rysovaniu kolmic pri rysovaní trojuholníka. Na minulých hodinách ste sa učili, ako treba narysovať obdĺžnik. Keď rysujeme obdĺžnik, potrebujeme použiť pravidko s riskou, pretože strana malé a je kolma na susednú stranu. Takže strana malé a je kolma na stranu B a takisto strana malé a je kolma na stranu malé D. Teraz, keď sa pozrieme na obdĺžnik, vidíme, že uhloprečka BD rozdelila tento obdĺžnik na dva trojuholníky. Prvý trojuholník si vyšrafujeme modrou. Je to trojuholník ABD. A vidíme, že pri vrchole D máme pravý uhol, čiže strana A a strana D sú na seba kolme. Podobne tu vidíme aj ďalší pravouhly trojuholník, ten si vyšrafujeme na čierno. Je to trojuholník BCD a opäť strana malé D je kolma na stranu malé C. A pri vrchole C sa nachádza pravý uhol. Podobne, keď sa pozrieme na trojuholník K, na obdĺžnik K, L, M, N, vidíme, že keď urobíme uhlopriečku K, M, táto uhlopriečka nám rozdelí obdĺžnik K, L, M, N na dva trojuholníky. Prvý trojuholník môžeme si vyšrafovať na čierno. Bude to trojuholník KLM a vidíme, že pri vrchole L je pravý uhol, čiže strana K je kolma na stranu malé L. Podobne sa môžeme pozrieť na ten horný trojuholník. Je to trojuholník KMN. Strana malé M je kolma na stranu malé N. Môžeme si vyšrafovať tento trojuholník. A celé si to zhrnieme, takže ešte raz. V obdĺžniku ABCD nám uhlopriečka BD rozdelila tento obdĺžnik na dva trojuholníky. Prvý trojuholník, druhý trojuholník. Obidva tieto trojuholníky sú pravouhlé. A susedné strany, strana A je kolma na stranu D. A v ďalšom trojuholníku strana B je kolma na stranu C. Podobne je to s obdĺžnikom KLMN, ktorého uhlopriečka KM rozdelila na dva trojuholníky. Tieto dva trojuholníky sú tiež pravouhlé a strana K je kolma na stranu L. Podobne strana M je kolma na stranu N. Našou úlohou teraz bude: narysujte trojuholník ABC, ktorého strany AB sú na seba kolme. Čiže žiadnu inú podmienku pre trojuholník ABC nemáme. Jediná podmienka je taká, že strany majú byť kolme. Takže skúsime si urobiť prvú stranu. Takže zoberieme si, nech toto je strana A a budeme robiť kolmicu na stranu A. Môžeme ju urobiť napríklad aj tu. Priložíme si trojuholník s riskou. Môžeme si označiť, že toto bude strana B a stranu C už dorysujeme. Toto bude strana C. Teraz si označíme vrcholy tak, že oproti strane A leží vrchol A, oproti strane B leží vrchol B, oproti strane malé C leží vrchol C. Strany, ktoré sú na seba kolme, si označíme tak, že medzi ne nakreslíme obľúčik a dáme si tu pravý uhol. Máme tu ešte miesto na tabuli, takže môžeme si narysovať aj iný trojuholník ABC. Takže tu bude prvá strana, bude to strana A a vieme, že strana B má byť kolma na stranu A, takže zase zoberieme pravidlo s riskou, urobíme kolmicu a máme ďalšiu stranu. S
Stranu C dorysujeme, takže spojíme stranu A a stranu B. Takže máme tu stranu malé C a dorysujeme si označenie vrcholov. Oproti strane A leží vrchol A, oproti strane B leží vrchol B, oproti strane malé C leží vrchol veľké C a vyznačíme si, že strana malé A a malé B sú na seba kolmé obľúčikom. Takýchto trojuholníkov si môžete narysovať ešte niekoľko. Dôležité je, aby bola splnená podmienka, že strany A a B sú na seba kolmé. Na rysovanie kolmic používame pravidlo s rýskou. Teším sa na stretnutie na budúce.